Záver školského roka oslavovali aj tí najmenší. Podujatie s názvom Veselá škôlka prinieslo deťom kopu zábavy. Veľa sme sa naučili, stojíme tu v tejto chvíli, plný lásky, plný vďaky, ako rozkvitnuté maky. Sme riadevateľom materskej škôlky tu na ulici Doktora Herca, takže boli sme pozvaní, sme veľmi radi, že sme prišli pozrieť deti už takto na koniec školského roku. Už nie pracovne, ale naozaj chceme sa veseliť a vidíte, vyzerá to tu naozaj veselá škôlka, veselé ihrisko, veselí ľudia, veselé deti, Saška, Baška. Tak ja si myslím, že je to dobrý začiatok na prázdniny a na oddych a na možno trošku relax aj pre pani učiteľky, pani kuchárky, ale hlavne pre deti s rodičmi trošku načerpať viacej síl a prísť znovu do tohto krásneho prostredia, takže veľmi sa tomu tešíme. Piatok popoludne, nech si to naše deti užijú. Je to naozaj naša najstaršia škôlka. Treba povedať, že sme v centre mesta, v historickom centre doslova. Máme tu vlastne aj historickú ulicu a vedľa radnicu starobilu a oproti budovy, ktoré tu už niečo pamätajú. A samotná aj táto škôlka je naozaj našou najstaršou škôlkou. No a ten terén vidíte, že vlastne sa to muselo upraviť tak, aby tie dvory a tá svahovitosť tých dvorov bola využitá pre rôzne činnosti. A pani riaditeľka, pani učiteľky dbajú na to, aby vlastne tu každá činnosť a aktivita mala nejaký zmysel, mala svoj kútik. My sme prišli pozdraviť túto škôlku ako bezprostrední susedia a vzhľadom tomu, že sme veľmi radi, že pani učiteľky s deťmi chodia do priestorov Mestského múzea a priamo na mieste vzdelávajú deti a privádzajú ich k histórii, k identifikácii ich samej, k tomu, aby sa deti cítili ako Lučenčania, aby poznali, kde majú korene a toto si myslíme, že treba budovať od tých najmenších, lebo keď už nie s nimi, tak potom starého človeka nepresvedčíte, že je Lučenčan. Dnes nám prišla Saška Baška, vystúpenie vlastne aj s maskotmi, priviezla si svoj štáb a ďalej tu máme skákací hra tiež od sponzorov. A maľovanie na tvár nám priniesli vlastne Spojená škola odborov a služieb a ešte tu máme aj guľaš, ktorý vlastne prichystala naša kuchyňa a tiež aj občerstvenie, teda aj limonády a pitný režim je zabezpečený. Spoluprácu s mestom hodnotím ako veľmi dobrú, pretože si myslím, že bez toho, aby zriaďovateľ pomáhal materským školám, by sme asi neprežili. To veľmi dobre vieme, lebo je to finančná politika, ktorá je daná ministerstvom školstva. Takže ďakujeme veľmi pekne, že zriaďovateľ myslí na materské školy, teda aj na nás. Zároveň chcem veľmi pekne poďakovať všetkým rodičom, ktorí bez ich dôvery a bez ich pomoci a teda vzájomnej komunikácie by výchova detí bola veľmi ťažká a náročná, čiže vždy je to o tej vzájomnej spolupráci. A ak je ten priestor, veľmi pekne by som sa chcela poďakovať celému môjmu kolektívu. Vláčik zahúka, pozor nám von oblôčikom, myhne sa lúka. Poznávame krajinu, nových priateľov, šťastní sme buďme. Pre televíziu Florena Robert Krupár.